Pán Zlichovec, viem, že posledné obdobie, alebo možno vy mi poviete, že je to od prvopočiatku, sú na detských ihriskách a teraz sme na tomto najnovšom detskom ihrisku, sú a bývajú problémy. S detičkami v podstate, ale je to samozrejme určite vec rodičov. Tak aké problémy vy ste správca tu dennodenne musíte riešiť? No tak problémy, hlavne rozsýpanie štrku po hracích zástavách a zostavách, po trávniku. Potom sa to nedá kosiť. Každý deň sa to vymetá. Takisto si nasýpajú štrk do detských pieskovíc. Tie deti sa nemôžu potom akože hrať, robiť si, čo ja neviem, svurmičie, kadejaké tortičky a tak. Je to vec rodičov, mohli by troška na to dohliadnuť. Nie, si tu posadajú a nemajú záujem, čo deti robia. Vlastne má to slúžiť deťom, ale problémy sú potom pri kosení, nakoľko tu parkujú aj autá. Ten štrk frka dosť ďaleko, môže aj k zraneniu prísť a bolo by dobré, keby rodičia si troška dali záležať na tom. No. A to je vlastne, to, ako iný problém, to nie je len to, že... No je to pri kosení, jednak zničil sa celý trávnik, nakoľko ten trávnik aj veľa stál, aj bol krásny, aj sa to dobre kosilo. Bohužiaľ teraz, každý deň sa to z trávnika musí vymetať metlou. A jednoducho už sa to nedá. Toto je aj na tomto ihrisku, aj na veľkom detskom ihrisku. Sú aj tabulky porozmiestňované, rodičia majú dohliadnúť na deti. No ale nepochopil som to, ten štrk, keď sa dostane do trávy, tak ten no, trávu zničí? No veď vidíte, aha, vyschýna to všetko. Jednak sa to nedá potom pokosiť, lebo ten štrk frká strašne ďaleko. Uh-huh. Aj vám to, samozrejme, kosačku. No aj kosačka sa ničí. Dokonca ja mám štít, keď to kosím a dostal som sám do čela spod kosačky. Uh-huh. Tak. Čiže je s tým veľký problém. No tedy tu ani deti vlastne nesmú byť, ani na veľkom dopravnom ihrisku, to je taký istý problém. Druhý problém je, natierajú sa ochranným náterom vlastne všetky hracie zostavy a nedá sa to potom ani natrieť kvôli tomu, že je tam štrk. Tak môžete s kamerou troška pozrieť, aj tu je ten istý problém. A ten štrk, to by sa muselo potom rozobrať. Celá zostava, aby sa to vlastne vypadlo von. No a je to teda, toto je jediný problém, čo tu spôsobujú? Ale nie, tak aj papieriky, sú tu tabulky, smeti patria do koša, hračky si deti za bagu dajú a všelijaké problémy sú okolo toho. Ale tento vás najviac trápi. No, najviac tento trávnik a ten štrk. Vlastne to je pri kosení, čak človek veľa urobí pre tie deti, aj sa teda snaží, aj mesto, vedenie prispieje, aby sa tie deti mali ide hrať, ale vlastne takto sa to všetko devastuje. A tie detské zostavy, tie sa neničia, už keď sme teda tri detské ihriská? Áno, ničí, pravda, že aj dosky sú upolámané, to sa vymieňa. Však sa snažíme čím skôr, aby to bolo opravené. Len hovorím, pri tom natieraní je veľký problém. Keď je to plné štrku a ten štrk vlastne pomedzi tých dosiek sa nedá ani vybrať. By sa musela celá tá hracia zostava rozobrať do poslednej dosky. A vy ste tu počas prevádzky, alebo keď tu teda sedia tie rodičia? Nie, lebo ja chodím aj na detské prechody pred cirkevnú školu dohliadať na deti. Potom som tu. Vlastne pohrabiem, poupratujem, potom zase idem pre mesto robiť alebo pre kultúru a o štvrť na jednu zase chodím na detské prechody do pol druhej. No, takže. Čiže vy ste len správca, ako taký technický správca, ako no, nemáte na starosti to tu strážiť? A... Áno, v lani som mal viacej času, ak som sa viac mohol venovať, tak v lani to až také nebolo. A máte, viete, alebo teda zažili ste taký prípad, kedy ste tu boli a videli ste, upozornili ste buď teda rodičov alebo deti a ako teda reagovali? Zahambil som dokonca jednu maminku, lebo sedela pri tom dieťati, bola tam tabulka, prosíme rodičov, aby dbali na deti, aby nesýpali štrk po hracích zástavách, zostavách a jednoducho som sa jej opýtal, či vie čítať. No, a odpoveď bola? Že vie, no tak si to reku prečítajte a dávajte troška pozor na to dieťa. A teda aspoň reagovala na to? No, teda nereagovala potom, po upozornení. Po upozornení, no, či neboli dokonca aj, agresívnejší tí. Sú tu aj starší ľudia, čo chodia sem s vnúčatami, upozornia, ale ešte dobre, že im nenadajú, bohužiaľ.
Takže a takýto istý problém teraz sme síce na tomto najnovšom detskom ihrisku, no, je aj na tom druhom. Na tom druhom, to isté. A čo myslíte teda, je to vyslovene celý tento problém je v technickom riešení tohoto ihriska alebo tých ihrisk, alebo je to vec v podstate užívateľov alebo teda tých rodičov? No jo, tak v čom vidíte ten problém? Problém, keby rodičia vlastne upozornili troška, tie deti nevedia čítať, bohužiaľ sú tu aj malé decka, ale rodičia si myslí, že každý je vzdelaný, vie čítať, tak mali by troška na tie deti dohliadať. Doma si určite nenahajú po obývačke rozsýpať hrách, alebo tak. Bohužiaľ. Čo hovorí vlastne nejaký ten prevádzkový poriadok týchto ihrisk? Mm-hmm. Čoho sa kvázi dopúšťajú tie deti a tí rodičia, ktorí by tam mali byť ako dozor? Prevádzkový poriadok okrem iného hovorí aj o tom, že hracie zostavy a prvky, ktoré sú na ihrisku, by sa mali používať len na sedenie a počas dennej prevádzky. Takisto by sa nemali žiadnym iným spôsobom znečisťovať, znehodnocovať, mali by sa uchovávať v takom stave, ako sú im odovzdané, lebo v podstate náš pracovník sa o tieto hracie zostavy stará. Dennodenne ich kontroluje, či sú bezpečné pre deti. Čiže je potrebné aj tie hojdačky, aby dospelí využívali len pre tie deti, nie sami pre seba. Na každej hojdačke je nejaká nosnosť, ktorú tá hojdačka uniesie. A v podstate tým, že sa na nej hojdá nejaký dospelý človek, tú hojdačku kvázi znehodnocuje. Takisto, čo sa napríklad týka toho veľkého valca na ihrisku, taktiež je určený len pre jedno dieťa. A častokrát je tých detí aj 5 tam. A tým pádom sa ten valec tiež v podstate znehodnocuje a môže tam dôjsť k úrazu, čo vlastne tiež bude potom na tričko len prevádzkovateľa. Čiže je hlavne na dospelých, na rodičoch, na maminkách, na ockoch, starých mamách, aby dohliadali na to, ako sa deti hrajú. A čo sa toho nešťastného štrku týka, no v podstate na tom ihrisku pri cintoríne, to ihrisko nám bolo dané do daru firmou, ktorá stávala bytovku, ktorá je pri cintoríne. Čiže my sme tam nemali dohľad na to, ako to ihrisko bude vyzerať, alebo čím bude tam tá tráva vybavená. No, čím bude to ihrisko vybavené, tak. A tým, že vlastne tie detičky ten štrk používajú ako piesok, dá sa povedať, hrajú sa s ním, obsýpajú sa s ním, tak tým pádom sa aj ten okolitý trávnik znehodnocuje a tým pádom aj pán Zliechovec, keď kosí, tak kazí kosačku a v podstate tým, že musí každý deň ten štrk odtiaľ čistiť, mohol by robiť niečo iné. No, len toto stále dookola to isté sa takto deje. Predpokladám, že toto nie je vec teda tých detí, lebo deti sú deti, áno. Áno, samozrejme. Je to asi na tých dospelých. Čo myslíte, prečo to je, prečo tí rodičia v podstate nezasiahnu? Možno, že si ani neuvedomujú, že čo všetko môže obyčajný štrk spôsobiť. No. Mimo svojho teritória, tak presne. Uh-huh. Dobre, a idete teda v tejto chvíli niečo s tým robiť v podstate, alebo je tu nejaké riešenie? No povedali ste, že ste to dostali do daru, takže áno. Momentálne asi to nejak inak vybavovať a prerábať nejdete? Alebo... No, riešenie by bolo, lenže riešenie je samozrejme finančne náročné a súviselo by to zase aj s prestavbou aj jedného, aj druhého ihriska. Dala by sa tam využiť taká guma, ktorá je vlastne aj na tom veľkom detskom ihrisku pri tých košoch, alebo respektíve pri basketbalovom koši. No, uvidíme. No a zatiaľ aspoň, tak predpokladám, že ste informovali mestskú políciu, ktorá ano. Bude teda vo väčšej miere robiť dohľad na týchto ihriskách, na tom veľkom centrálnom. Tam je kamera mestskej polície, čiže tam sa dá. A tu, na tomto malom, pri cintoríne ihrisku? Zvažujeme, že aj tam sa dá kamerový systém. Uh-huh. Čiže teda apelujete v tejto chvíli zatiaľ na rodičov? Áno, áno. Vlastne je to pre nich, je to pre ich deti, takže by bolo fajn, keby na to troška dohliadli, aby to ostalo možno zase aj pre deti ich detí. No, to už možno chcem veľa, ale... Treba si to vážiť, lebo keď bol môj syn malý, tak niečo také nebolo napríklad. A tiež mi to tu chýbalo v Žarnovici a teraz je to tu a treba si to vážiť. No a každopádne je to nové a bola by škoda, keby po pol roku už sa to muselo zatvoriť. Presne. Kvôli tomu, že niekto
nedáva pozor kvázi na svoje deti. Tak.